Servus, je to v ďalšom videu. Ako vidíš, prekonaná hranica, rekord môj osobný, v teda profite, 18 910 eur, 22 332 dolárov. Dneska sa veľmi darilo technologickým firmám hlavne, ako Apple, Microsoft. Vidíš, že 6%, 3%, ďalej Nvidia 3,7%, Amazon 5,6%, Google 4%, FedEx to není technologická, Alibaba 2,7%, Amazon teda tých 5,6%, Xiaomi dneska vyletelo o 8%. Takže dneska celkom slušný deň. Vidíš, ja som dneska vlastne koľko? 262 dolárov som dneska zarobil v tento moment. Čo sa týka našej investičnej skupiny, tak vidíš, že 74 členov sme teda, plus ja, čiže 75, 218 340 je pod správou, čiže to je vlastne nový rekord aj v kopírovaní, teda v počte ľudí, aj v sume, 218 000 ešte nebolo. Čo sa týka ľudí, tak sme teda zase už dosiahli to, že vlastne sú všetci v pluse. Keď si to zoradíš od najväčšej ziskovosti, teraz si dám od najnižšej, vidíš, nikto není v strate, všetci sú v pluse, takže je to o tom, ako som hovoril, že byť dlhodobý investor a vlastne nepredávať, nepanikáriť. Ako som povedal, so mnou, kto kopíruje mňa, vlastne nikto nepríde o peniaze. Prísť o peniaze môže len tak, že to proste sám nevydrží a sa na to vykašle a predá to alebo podobným spôsobom. Čiže jedine teda nejakou svojou netrpezlivosťou alebo nejakou svojou vinou. Takže vidíš aj podľa proste grafu, že nejaké pády, tak vlastne portfólio sa vždycky spamätalo. Toto bol vlastne korona, videl si, že to proste išlo dole. A dneska ma jeden upozorňoval, že tu sa dajú pridávať, veci. Napríklad ako sa 500 tam môžem pridať, aby, neviem, majú to nejaké dochmotané. Že to len tak preskakuje. No. Toto vlastne ukazuje, že posledný rok, neviem, myslím si, že to majú nejak divno, ale teda je tu vidieť, že sme vlastne začínali z toho istého a ono tie vklady ukazuje, že proste 216%. No. A sa 500 ukazuje 39%, čo sa mi zdá trošku mimo. Takže neviem, či to je aj Jay Nemesis napríklad, ten investor vlastne tiež ukazuje, že je na tom horšie. Takže neviem, či je to nejaké dôveryhodné toto, ale ak je, tak podľa toho sa nám darí veľmi dobre. To je vlastne, tuto máš dole napísané, že keby si teda 10 000 zakopíroval v tú dobu, jak sme teda začínali, a vlastne ukazuje ti aj tento rok. Čiže toto som ja. Ukazuje tam vlastne 26%, to není úplne tento rok, je to spred korony, ale ja som tuto za veľké peniaze nakupoval, tak možno preto. Čiže sa 500 tu ukazuje 8,56% na 26,9%, a teda Jay Nemesis má 63%, ukazuje. Takže proste sa 500 som prekonal vždycky, ako som hovoril. Čiže som veľmi, veľmi spokojný. A ešte by som chcel ukázať vlastne, prečo hovorím, že toto, tá moja ziskovosť 6,67% je skreslená. Pretože pamätaj si 6,67%, lebo mám tu človek. Čiže je to veľký rozdiel, keď prihadzuješ každý mesiac ako ja, alebo to necháš dlhodobo. On má proste len na mne 98% svojich peňazí. Čiže možno prihodil, neviem, raz sa mi zdá, tuším, lebo má 3 Tesly a mám 2. Takže je to len o tom, že koľko si na tom trhu. Ja som mal 24, akože v roku 2019, on mal 22, ale v roku 2020 mal 11 a ja mám 6,6. Takže preto hovorím, že je to o dosť skreslené. Takže tí, čo hovorili, že neprekonávam, tak prekonávam. Videl si to aj vlastne v tomto čarte mojom, kde teda je to portfólio.
A bolo to vidieť aj vlastne v tom, keď ma niekto kopíruje a nevkladal, že dnes, tento rok je tam cez 11%, nie 6,6. Len hovorím, dosť to skresľuje, keďže tam ja vkladám väčšie sumy každý mesiac. Ale tak ja nepotrebujem nikomu nič vysvetľovať, mne to je akože jedno tých hejterov, akože mám úplne v piči, na nezaujíma názor. Niekoho, kto proste doma vypisuje spoza klávesnice, je mi to jedno. Berem názor od takých ľudí, čo niečo dokázali, alebo mi to ukázali. Čiže od takých ľudí si berem pripomienky, ale od, ja neviem, anonymných nejakých ľudí na YouTube, to mám úplne na háku. To sa nemôže stresovať pre takéto hlúposti, to som sa už naučil v živote, že proste vždycky príde niekto, kto bude do teba jebať a rýpať. A to určite pozná každý jeden z vás, či je to v robote, či je to kolega, alebo niekto z rodiny, vždycky do teba bude volať dojebať. A je to na tebe, či si necháš, alebo si nenecháš. Takže keď vidím, že niekto je úplný, že sú proste úplne nejaký debilný komentár, tak ani neodpovedám. Keď to je nejaký úplný dement, tak to niekedy aj zmažem. Takže vysvetľuje, keď každý mesiac vkladáš, takže nemám čas ani chuť to niekomu vysvetľovať. Teraz to asi každý videl, takže asi toľko k tomu. Aj keď teda neviem, či tento graf je nejaký dôveryhodný alebo reálny, ale čo sa týka toho Georgia, ktorého som vám ukazoval, tak ten reálny je, všetky peniaze má na mne a tento rok dal 11%, preto lebo nevkladal. Čiže my by sme mali tiež teoreticky nejakých 12-13% tento rok, keby vlastne nevkladáme, ale nechcem mať ja 12% z ja neviem, poviem príklad, z 500 eur, áno, preto každý mesiac vkladám, aby tam bolo viac a viac peňazí, aby táto zelená suma stúpala a takisto aby stúpali dividendy. Čiže nejde úplne o percenta, koľko spravilo percenta tvoje portfólio podľa tejto štatistiky, lebo tá štatistika není presná, ako si dneska videl. Keď vkladáš každý mesiac, tak toto není presné, toto číslo. To len aby ste vedeli všetci. Čiže máme oveľa lepšiu ziskovosť. Ale není to podstatné. Podstatné je to, aby toto som proste chcel ukázať, aby som už nemusel odpovedať na tie debilné komentáre niektoré. Ale není to podstatné. Podstatné je to, aby si ty investoval. Ty už či investuješ sám, alebo kopíruješ moje portfólio, teda si členom našej skupiny, alebo ja neviem, investuješ cez nejakého iného brokera, to je jedno. Ja som tento kanál robil na to, aby sa ľudia naučili finančnej gramotnosti, aby sa naučili trpezlivosti, aby sa naučili investovať a aby si zmenili svoju budúcnosť. Či to robíš so mnou, bezo mňa, na Etore alebo inde, to mi je úplne šumák, to mám na saláme úplne. Dôležité je, aby si to robil, aby si pre seba a pre svoju rodinu niečo robil z dlhodobého hľadiska, aby si im pomohol v budúcnosti. Čiže ak by si to chcel robiť so mnou, tak na Etore to môžeš robiť, dole pod videom máš link, cez ktorý keď sa zaregistruješ, mne tým pomôžeš a ty si vlastne založíš účet na Etore, kde je to skoro bez poplatkov a vlastne keď si založíš účet, tak no, vypísneš si všetky údaje a tak ďalej, vložíš si a vlastne do nejakých dvoch dní, ak vložíš peniaze, tak do nejakých dvoch dní si zaktivovaný, ak nevložíš, tak to trvá dlhšie, pretože oni uprednostňujú tých, ktorí už reálne idú investovať, aby mohli. A potom teda není nič jednoduchšie, len si proste nájdeš túto v hore Don Fan, klikneš a vlastne dáš ma kopírovať. Ukážem to na tom Jayovi, lebo neviem na kom. Ukáž tento. No a takto vlastne tu budeš mať, že kopy pri mne. A dáš vlastne kopírovať. Keď budeš dávať kopírovanie, príklad dáš za $500, tak odporúčam mať copy open trades zakliknuté, aby ti otvorilo všetky pozície. To vlastne znížiť úplne na minimum, aby ťa nezavrelo. To isté, keď kúpeš akcie. Tuto to síce nejde vypať, ale úplne na minimum to ide dať. Čiže je tu, že keby to padlo pod 5%, čiže by si musel stratiť 90-95%, čo sa nestane, pretože není som žiadny pákový investor ani nič podobné. Čiže keby si chcel kopírovať moje portfólio a byť teda členom našej 74 člennej skupiny plus ja, čiže 75, tak túto hore si ma nájdeš pod môjim nickom Donfan a vlastne takto potom na mňa klikneš kopírovať. Tuto si dáš sumu, ako chceš, 1000 eur napríklad, $1000.
Toto nechaj zakliknuté, aby boli aj otvorené obchody a túto si vždycky vynuluj, na čo najmenej. Dá sa kopírovať aj, túto ti teraz ukážem, že najmenej je 200, ale s 200 dolármi neotvorí všetky moje pozície, hej? Takže to by si otvoril len nejaké ďalšie nové, ktoré tam ja mám, čiže ak by si chcel, radšej si pošetri a tých 500 dolárov je minimum na to, aby si zakopíroval vlastne moje portfólio, keďže je rozsiahlejšie. Takže to je vlastne v tomto videu všetko. Teším sa teda, že ste všetci v zisku. Nikto není v strate momentálne, aj keď sa budú. Ale zase treba rátať aj dividendy a tak ďalej. A z dlho v zisku, keď proste všetko ide hore, umenie je vytrvať a... Čiže je to len o tej trpezlivosti a o tom, aby si si vybral správne akcie, správneho človeka alebo správneho brokera. Hovorím, je to jedno. Proste dôležité, aby si začal investovať. Len teda, keď to chceš robiť so mnou, tak musíš byť na eToro, aby si vlastne mohol zakopírovať to portfólio. Keď to chceš robiť sám, tak to je jedno, môžeš sa zaregistrovať, kde chceš. Čiže to je všetko v tomto videu a chcel by som sa poďakovať aj tomu Georgeovi 1601. George 1601, no tak. Že teda ma dlhodobo vlastne kopíruje a zhodnocuje svoj majetok, čo som veľmi rád. A teda tento rok. A viete, snažiť v živote niečo dosiahnuť takisto ako aj ja. A hlavné je, aby si vlastne vykročil do tej akcie, aby si sa zaregistroval. Čiže dole pod... Najlepšie hneď dneska. Žiadne výhovorky a pičoviny. Proste choď, zaregistruj sa a založ si účet, vlož si tam peniaze a začni investovať, či už akcie, či už kopírovanie, alebo nejaké ETF-ko, alebo ja neviem, do čoho chceš investovať. Hlavne, aby si začal a budeš získavať vlastne nové poznatky, skúsenosti, ktoré ťa posunú ďalej. Čiže to je všetko v tomto videu. Som rád, že ste ho sledovali a teším sa na ďalšie video v stredu. Takže čaute.